Hľadáte skvelý tip na jednoduchú večeru? Vyskúšajte tento zapekaný karfiol s mletým mäsom. Karfiol rozoberieme na ružičky a uvaríme v osolenej vode do polomäkka. Na oleji opečieme na drobno nasekanú cibuľu, pridáme mleté mäso, dochutíme solou, korením a muškátovým orieškom. Keď sa mäso opečie, odstavíme ho. Do zapekacej misy vymastenej olejom a vysypanej strúhankou dáme polovicu karfiolu, naň dáme polovicu uvarenej ryže a opečené mleté mäso. Na mäso dáme druhú polovicu ryže, potom druhú polovicu karfiolu. Smotanú rozšľaháme s vajcami a nalejeme na karfiol. Posypeme strúhaným syrom a v rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia pečieme približne 50 minút. Ak by povrch príliš hnedol, môžeme formu prekryť alobalom. Tisíce ďalších receptov na jednoduché obedy aj večere hľadajte na našom portáli Varecha.sk a ďalšie skvelé dobroty pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.